Tomu? Že za to môže Putin. A to my, hmm. akože Putin no, môže, za vojnu môže Putin. Putin ale... môže za veľa veci a teda ja určite nie som obajca Putina a Putin akože o tom potom, ale za infláciu, doterajšiu infláciu, za to nemôže Putin. Lebo tá, Putin, tá Putinová zloba sa v tých číslach ešte len ukáže. A my sme videli napríklad na Slovensku medziročný rast cien 2,7%, medzimesačný rast cien 2,7% v januári. To vtedy ešte Putin kempoval za hranicami Ukrajiny. Aj, že... Tak volajme to, že tá vojna na Ukrajine nemôže za to. <laughs> Nedávajme to, že... Putina by to nebolo ale, podákané ale presúva Niekde, sa, presúva sa akože pozornosť hmm. z toho, kde to vzniklo na, na... akože, samozrejme, že tá vojna na Ukrajine prispieje tomu rastu cien a na, hmm. predlží vlastne potenciálny rast cien, čiže zhorší tú infláciu, ale tam ešte nesme. Za to, čo sa deje teraz, môžu to jednoznačne, ešte sa tam jednoznačne je, centrálne hej. banky. Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Zle peniaze, dobrý život a dnes už konečne aj zaďou. Ahoj, Aďa. Ahoj, Ďuro. Dnes je 7. apríla, tá, aby som to zaradil do času a budeme sa baviť o zlých peniazoch, o inflácii, ale asi aj o iných témach. Aďa, ako si sa mala, kým sme sa nevideli? Dobre som sa mala. A, no, tak aj vzhľadom na okolnosti tak celkom dobré. A ako fakt sme sa dlho nevideli, tri no. mesiace som videl, že si natočil rôzne podcasty sám so sebou a... kopu štúdiách s, s kopu hostiami. S dobrými hostiami. Tak, ale ja možno na odľahčenie na úvod, tak napriek tomu, že sme už teda dlho nenatočili spolu podcast, tak sa mi stalo, že ma spoznali dvaja ľudia. Ďaka tomuto podcastu ľudia ma spoznávajú. <laughs> Jeden neznámy pán na koncerte klube ku mne pristúpil a pýtal sa ma, kde je Karpiš. <laughs> tak to ma páže, že som povedal, že doma. <laughs> a potom ma teda ešte spoznal vďaka tejto práci. <laughs> Uh, kurier, čo nám doniesol indické jedlo a to, bol, to bolo veľmi teda zaujímavé. Tak som si povedala, že tak už ma ľudia spozdávajú slovom dvaja. Dostala si zľavu, Aďa. Uh, si už influencer. Nie, zase to bolo, že to vy ste tá z toho podcastu s Karpišom, tak som ja sa čakám na deň, keď sa teba opýtajú, že, že si ten z podcastu s Kde je Aďa? Áno, kde že vlastne kde je Aďa. Tak, tak to ma na pobavilo. Naposledy na chopku som šlapala, a to bolo asi najkurióznejšie stretnutie a Zast ja som šiel teda hore na Skialpoch a zaflekoval pri mne ako nejaký pán. Karpiš. <laughs> <laughs> Je ja, to také zvláštne, <laughs> že toto sa asi deje celebritám, že proste k ním ľudia pristúpia s tým, že akože, ako by sa poznali a proste iba vykriknú to meno. Tak mňa to hrozne pobavilo. Až aj, aj ten predpoklad, že akože viem, kde si <laughs> celý čas. To bolo tiež také, že... <laughs> <laughs> ne tak, nebývame za ďosť. Áno, nežijeme spolu, občas iba spolu. občas, občas pokecáme <laughs> takto pri mikrofónoch. Okay. Ale pána pozdravujem, síce komunikácia bola krát, kamarátka a skončila ja vlastne dvoch tým, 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 tým môjim prezískom Karpiš a ja, že teším ma a tam pokračovali sme každý svojho cestu. Ale, ale stáva sa. Pomek, témam, Poďme k vážnejším témam, Maďa. Poďme k vážnejším. Vidím, že si si nachystal uh, tému inflácie, ale teda zo širša, tak hovorím, ja už som v očakávaní také strašnej nakladačky centrálnym bankám. A de, de, tak to tak defenzívne sa, sa mi pozrela do mojich poznámok <laughs> a povedala, že zase, zase ideš nakladať centrálnym bankám. Lebo mňa zaujíma tá inflácia samozrejme z pohľadu e, bežného užívateľa služieb a produktov. A teda mám iné obavy, ale... Ty zase by si k tomu niečo povedal. Ja to možno otvorím, ale už o inflácii sme všetci počuli veľa vecí a už tá téma ako sa premýla. Ale mám pocit, že jedno, jeden pohľad na tú infláciu sa ešte nespomínal a tomu by som sa na začiatku minimálne chcel povenovať a potom môžeme prejsť mm -hmm. aj k iným veciam. Ale ten pohľad je taký, že momentálne zásadná otázka znie, Uh, že prečo tie centrálne banky nereagujú. Že, ale naše centrálne banky, to znamená tak európska, myslíme, centrálna európska centrálna, centrálna banka. Jednu. Ale aj ten, tá americká centrálna banka, ten Fed, keď sa pozrieš, oni už zvýšili ten úrok základný súdesí na 0,33%, ale aj tam majú skoro 8% infláciu. A keď si pozrieš na ten rozdiel medzi infláciou a základným úrokom, tak nikdy v histórii nebol taký obrovský rozdiel, že, že Akože v... nikdy v nejakej modernej histórii, modernej histórii no. samozrejme, hej. že pod, to sa akože, trekuje od sa druhej beria, svetovej hej. druhej svetovej vojny. Tak a nikdy tá centrálna banka si netrúfla tak ďaleko ubehnúť tú infláciu bez toho, že by začala ju naháňať tým základným úrokom. To znamená, že vždy, keď bola... Ako, že doľšia, no, bola aj... vypli, ale tak ľudia si domyslia, že máme tu, <laughs> <laughs> máme tu znak zlepenia dobrý život stále. Už nám, už nám vypína svetlo <laughs> energie, to stadne. nie. Ale že, to vlastne znamená, že bola aj vyššia inflácia ale vždy to bolo ako vždy keby ta... balansované vyšším základným úrokom. Tá centrálna banka bola tej inflácii v petách, lebo tam je taká teória, že tá väčšina tých ekonomických teórií hovorí, že na to, aby si zastavila tú infláciu, musíš tie úroky dostať aspoň tej inflácii alebo na dňu. A to sa potom hovorí, že lebo reálny úrok je rozdiel medzi úrokom nominálnym a infláciou. A ten reálny úrok je dôležitý, že keď je reálny úrok záporný, tak dlžníkovi sa oplatí brať si dlh a miňať a miňať, tým podporuje rast cien. Keď je reálny úrok pozitívny, to znamená, že napríklad v banke na vkladoch by si mala 10 a inflácia je 8 tak máš pozitívny dvojpercentný reálny úrok. A to by ťa malo motivať menej miňať a viac sporiť a tým sa... na vkladoch 10 Ale to aj hovorí veľa o tejto dobe, že to je jeden, jedna z odpovedí, prečo je to tak, že ľudia si to nepamätajú, že to také niečo môže byť. No ale zase ten reálny úrok pozitívny tlmi tú infláciu na... Dnes sme v stave, že sa pozeráme na tú infláciu a je naozaj vysoká, že aj z historického hľadiska, že v Amerike 8%, no. na Slovensku máme 10%, 9,5% a ten už aj rýchly, rýchly odhad, hej, marcový, mm. že oficiálne čísla ešte prídu v polke tohto mesiaca, ale odhad je 9,5%, ale celá eurozóna má takmer 8%, to je štvornásobok, štvornásobok toho cieľu Centrálnej banky a napriek tomu tá ECB je, je na nule a mm. ešte tlačí peniaze robí to kvantitatívne uvoľňovanie. No a to mi príde ako zásadná otázka, že na základe akej teórie momentálne v tých centrálnych bankách nepanikaria a nedvíhajú tie úroky. No dobre, ale akože sú centrálne banky, ktoré nie sú v Európskej menovej únii, ktoré majú euro, to znamená, a tie dvíhajú, Maďarsko, Polsko, Česká, Česká republika, republika no. a, a, teraz ako, ako, to zdôvodňuje tá Európska alebo prípadne Americká, že prečo nedvíha, keď Oni že to, krajiny okolo presne dvíhajú. tak, že že, máš, že tí Češi majú porovnateľnú infláciu s nami. O niečo vyššiu, akože ten posledná bolo na 10%, ale pohybujú sa radovo tam, kde my a oni majú už základný úrok, ja neviem, koľko 5%. No. Čiže vlastne už naháňajú tú infláciu. Keď sa pozrieš na tú komunikáciu tých centrálnych bank, tak ja ti neviem povedať, že čím to zdôvodňujú, lebo sa ťažko vymýšľa ekonomická teória, na základe ktoré by to mohli zdôvodňovať. Momentálne sú, akože čakáme, či sa potvrdia čísla Lagardova mala také video, že ešte v decembri to bolo, že, že ja vidím taký hrb inflačný a potom sa to bude tlmiť. Že akože všetci počítajú s prechodnosťou toho javu, čiže nemusíme reagovať a ono sa to samo nejak vyrieši. Ono keď sa ale pozrieme na tie odhady tých centrálnych bank, tak oni sú strašne mimo, že, že furt sú príliš optimistickí, mm. že kedy sa to začne klesať, že, že, to, nákoľko to vôbec príde, lebo ten hrb z toho Lakardového hrbu sa stal Mont Everest, aj, že ona určite nečakala, že v eurozóne. No ale ona to, na to ešte povedala pred vojnou na Ukrajine, nie? Že ešte aj to... ale toto, Asi tu nejaký... by som zase, toto ešte jedna téma, mňa to trošku ako, že na to som citlivý, že momentálne beží ako keby taký narratív, že, to je kvôli tomu? Že za to môže Putin. A to my, no, akože Putin no, môže Môže Putin, Putin ale... môže za veľa veci a teda ja určite nie som obajca Putina a Putin akože o tom potom, ale za infláciu, doterajšiu infláciu, za to nemôže Putin. Lebo tá, Putin, tá Putinová zloba sa v tých číslach ešte len ukáže. A my sme videli napríklad na Slovensku medziročný rast cien 2,7%, per... medzimesačný rast cien 2,7% v januári. To vtedy ešte Putin kempoval za hranicami Ukrajiny. Aj, že... Tak volajme to, že tá vojna na Ukrajine nemôže za to. <súdňujem> Nedávajme to, že... Putin, aby to nebolo ale, pohľané. Ale presúva Niekde, sa, presúva sa akože pozornosť mm. z toho, kde to vzniklo na... na akože, samozrejme, že tá vojna na Ukrajine prispieje tomu rastu cien a mm. predĺži vlastne potenciálny rast cien, čiže zhorší tú infláciu, ale tam ešte nesme. Za to, čo sa deje teraz, môžu to jednoznačne, ešte sa tam jednoznačne centrálne mm. banky. No ale tam teda prichádza tá otázka, že, že prečo. že Prečo nereagujú? A ja mám také dve teórie. Prvá je, že oni menej ako... že neveria až tak svojim ekonomickým teóriám, lebo dnes ešte aj Keynes to je ako, že... To to nikto, nikto ma neobviní z toho, že som keynesian, ale ešte aj Keynes dnes by dvíhal úroky a, a robil prebytky, to znamená, že... že, že lebo má, my máme extrémne nízku nezamestnanosť, že to sú... v jeho akože, slovničku sa ekonomika prehrieva a keď sa prehrieva ekonomika, štát má dúpať na brzdu, centrálna banka zvyšovať úroky. A, š, a politici a robiť prebytky, že nie, že deficity. My máme dnes akože obrovský deficit. Politici dnes by nemali robiť fond na podporu rastu ekonomiky. Dnes by mali brať peniaze podnikateľom, domácnostiam a, a vytvárať prebytok, splácať dlhy a vytvárať fond na budúce podpore ekonomiky. Čiže stiahovať peniaze z ekonomiky. No ja už som počula názor, že sme si ako keby premrhali obdobie Prebytku, že, že, že to sme mali robiť ako keby posledné roky. To by sa teraz že... malo robiť, lebo máš nízku nezamestnanosť. A ešte, a ešte, je z čoho v tejto Ale to je taký zaujímavý jav, že tí ekonomovia na ministerstve financií a v centrálnych bankách, oni sú ani v, najmä v tom období, keď sa stimuluje, keď teda hovoria, že treba míňať, treba znižovať úroky. Mm -hmm. Ale keď príde to obdobie, kedy by sa malo škrtiť, tak vtedy už nikto nie je kedy sa sú ticho. A to je presne teraz toto obdobie, že my máme v eurozóne máme nízku nezamestnanosť, v Amerike majú rekordnú nízku nezamestnanosť, ale nikto nehovorí, že no teraz je čas robiť prebytok, teraz je čas, aby ten úrok predbehol tú infláciu, aby, alebo minimálne ju dobehol tú infláciu. Viete mm. si predstaviť, že v eurozóne dnes by bol 8-percentný úrok? No ja si to neviem predstaviť, základný úrok. A to je ten prvý dôvod. Je, to znamená základy, že tie úvery by si reálne dostával vyšší, je, za vyšší. Hej, 8 a plus. Mm. No, že, že teda 8 by bol ten, za ktorý si ja, požičiava štát mm. na 10 rokov napríklad. A to sa odvádza. No a čiže ten prvý dôvod vidím v tom, v tom že, že to je taká zotrvačnosť, že 20 až 30 rokov, no 20 rokov sa tu tí centrálni bankári tak trápili s tou príliš nízkou infláciou, na ich vkus príliš nízkou a teraz ich to prekvapilo a oni neveria vlastným očiam a teda váhajú zareagovať, že, že stále tak si myslia, že sa vrátime do toho starého sveta. Ja neviem, možno sa vrátime, ale mne príde, že riskovať to, že sa nevrátime je už pomerne akože zásadná vec teraz. No ale druhé moje vysvetlenie, tá teda druhé, druhé, je ešte to, že v Európe máme ešte špecifický problém, že tá eurozóna má aj problém tej menovej únie. To, že napríklad to Taliansko pomaly rastie, má vysoký dlh. A keď Taliansku začne Lagardeova dvíhať teraz úrok, tak Taliansko z toho môže mať problém s refinancovaním uh -huh. a môže ohroziť vlastne celú tú politickú úniu. Čiže tam je problém o to, je, že tam je veľa krajín z v rôznej situácii. O to, o to ďalší dôvod, akože váhať s tým. Aj? Lebo ty keď začneš naháňať tým základným úrokom tú infláciu, tak nikto ťa nepochválí. Nepochvália ťa domácnosti, lebo im predražuješ hypotéky, uh -huh. nehnuteľnosti nerastú tak rýchlo. Podnikatelia ťa nepochvália, lebo niektorí musia prepušťať, financovanie je ďalšie. Ale to ťa Vôbec ťa už nepochvália tí politici, lebo im zdrážuješ financovania, plus robíš potenciálne politické proje, e, problémy v tom, že ak Taliansko by malo, by mu rástli akože náklady na refinancovanie z tých rastúcich úrokov, tak sa môže dostať do dlhovej krízy, v akej bolo, ja neviem, v roku mm. 2010 až 2012. Ešte asi je tam ten argument, tam minimálne v tom vysvetľovaní, že sme po pandémii, že, ako keby, že sa to ťažko vysvetľuje ľuďom akože po dvoch rokoch strádania, že ja si myslím, že to je dosť silný taký normálne politický argument. Ja to, to strádanie je akože psychologická záležitosť. ale keď sa pozrieš na tú ekonomiku, tak ono tam strádanie nevidí, mm -hmm. že všetko je, tá spotreba je vyššia, príjmy, tá minimálne nominálne doteraz sú, sú vyššie, zamestnanosť klesla, tie nehnuteľnosti, akcie, všetko je na maximách, čiže mm -hmm. Keď sa pozrieš na ekonomiku, aby si nečítala správy a nevieš nič o pandémii, tak si povieš, že sme v maní, že sme akože v tej bublinovej fáze tej, uh, toho cyklu. Uh -huh. A vtedy treba akože niečo robiť. Uh, ale momentálne sa nič nerobí. No a s tým dlhovým dôvodom, že prečo nič nerobia súvisí, to je, to ja som si listoval v mojej starej knižke zle peniaze. Tá, tá už má roky. Starý zákon z roku 2015. A ja som tam písal, že, že akože som si tam zaprorokoval, že inflácia sa bude snúbiť s finančnou represiou. A finančná represia, to je presne to, čo žijeme dnes. Že ty ako si sa mi zasmiala, že dáš si do, do banky peniaze na... No, 10% na... Dnes, pláde. podľa mňa dnes, akože mladí ľudia ani nevedia, že tam sa platil keď si úrok za to, že máš v banke peniaze. Podľa mňa kopa ľudí už ani nemá predstavu o tom, že tá banka by ti niečo mala platiť za to, že máš u nej peniaze. No ale finančná represia je, keď tí sporiteľia, a to už buď na vkladoch, alebo máš to v štátnych dlhopisoch, že nedostaneš na úroku ani Infláciu. Aj. Že to znamená, že dnes máme takmer 10% infláciu, ja si dám peniaze do banky a vlastne mi zmizne každý rok 10% mm -hmm. z tých peňazí, lebo na tom úroku, alebo niedo sem žiadny úrok. Aj. Akože v normálnych časoch by úrok na tých vkladoch mal byť minimálne na úrovni, na úrovni inflácie. No ale zacitujem teda zo starého zákonu. Pri pomalom ekonomickom raste sa dá z dlhu vyraziť len ťažko. Klasické šetrenie a postupné splácanie dlhu je zase nepopulárne u politikov, ako aj u voličov. Default je pre politikov posledná možnosť, keďže po ňom stratia prístup na zahraničné finančné trhy a musia radikálne šetriť. Z uvedených možností riešenia vysokých štátnych dolov preto ostáva v prípade ekonomickej stagnácie už len kombinácia posledných dvoch, zničenia časti reálnej hodnoty dlhu infláciou a inflačná daň vyberaná finančnou represiou. Centrálnou bankou vyvolaná inflácia potom zabezpečí, že na úrokoch budú sporiteľia dostávať menej, než je tempo rastu cien v ekonomike. Cez negatívne reálne úroky budú popri klasických viditeľných daniach vkladateľia financovať výdavkové dobrodružstva politickej triedy. Znižovanie štátneho dlhu infláciou z centrálnej banky je mnohokrát úspešne testované riešenie. A toto je podľa mňa ten hlavný dôvod, že to nie je náhoda, že oni čakajú lebo z tej momentálne prebiehajúcej inflácie najviac zarobia, a to ani nie tí investori, ktorým rastú akcie, neviem čo, ale práve ten štát, že problémom tej eurozóny a problémom aj tých ako západných krajín je vysoký dlh a to, čo dnes žijeme, je riešenie toho problému. Lebo keď ty necháš ako keby bežať tú infláciu, a, tak ono sa to dá vypočítať, že keď máš 7-percentné tempo inflácie, tak za 10 rokov ti ten dlh klesne na polovicu. Že, že akože tá ťarcha, reálna ťarcha mm -hmm. toho dlhu. Akože nominál ti ostane, ale v pomere k tej ekonomike, ktorá narastie. Mm -hmm. Čiže im sa vlastne deje to, čo naozaj naj, najviac chceli. Toto má ale jedno riziko. Jedno jediné riziko je, že aby im to neustrelilo. Že aby sa ľudia nesplašili. Že keď to pôjde takto a oni budú mať akože 3, 4, 5 rokov tej 5, 6, 7 percentnej mm -hmm. inflácie, tak vlastne vyriešili dlhý problém, že oddialili tie všetky zlé scenáre, čo každý hovorí, že neudržateľné zadlženie, neviem čo, tak im zmizne zázrakom, im zmizne ja neviem čo, tretina toho dlhu a oni opäť majú priestor na ďalšie zadlžovanie. Čiže moja a ono to nie je tak, že akože teraz si tam niekto sadol a, a ja, vymyslel tento diabolský plán. Zjeblené. Mne len hovorí, že, že to otálanie má z ich strany akože celkom ako legitimné a racionálne dôvody, mm -hmm. že neponáhľať sa s tým, lebo každý rok, prekvapivej takéto vyššej inflácie, znamená zničenie dlhu. Zničenie. No ono to nie je úplne zničenie, ono nezmizne. Ono je to v podstate vybranie od ľudí daň, ktorou úhradia je dlhý, hej. Že, že Lebo to je zero-sum game, že ono nemôže, že len tak zmizne dlhé, zrazu sme všetci hey. šťastnejší. Len to, že ty nedostaneš v banke tých 10%, ja nedostanem, tak my vlastne financujeme splácanie štátneho dlhú cestu infláciu. No, čak, ako, asi môže byť, čak, ekonomicky to asi má nejakú logiku, ale e, vlastne v tej eurozóne sú tie krajiny fakt, v rôznej situácii, že a oni čo pri tomto berú do úvahy nejakú tú priemernú infláciu, však to vlastne akože v každej krajine to má úplne iné dopady. Našu, našu neberú vôbec do úvahy. Našu, to, áno, tak si mali. Ale že vieš, že potom ako, ako že myslíš, že tam existuje nejaká psychologická hranica, keď tá priemerná dosiahne nejaké číslo, že už tam niekto povie, za... že už je to tu much. To je... Myslíš, že to je nejako prepočítané. Ne? To je práve, to je práve tá, že to je, to tá mačka, nie pračka, preto tá ekonomika nie je stroj a ťažko sa predikuje, že mm -hmm. to nikto nevie. A tak, jak poleješ mačku vodou, tá, neviem, ja to máme nerobí. to mať dve, <laughs> tak jedna odbehne, tak odbehne, jedna odbehne druhá, druhá, ťa doškrabe, že ako ty nevieš, a nevieš, nevieš kde je tá hranica tej bolesti tých ľudí. Mm -hmm. A ono, zase nemôžeme strašiť, že, že, niekedy, akože niektorí ľudia, ktorí vykladajú tie javy okolo nás podobným spôsobom ako ja, tak hovoria automaticky, že to skončí rozpadom systému, katastrofou, finančnou krízou a tak. To opäť my nevieme, lebo už v histórii máme akože precedenty, kedy sa to takýmto spôsobom riešilo, napríklad ten dlhý problém. A to ustali, akože, že dali to, že napríklad Veľká Británia po druhej svetovej vojne, oni mali dlh 200% HDP, pustili tam infláciu na, na pár rokov a, a klesol to o 50% ten Hej. Akože tá, tá reálna ťarcha. Uh -huh. aj. A čiže v histórii máme akože príklady, keď sa to podarilo, že a nemusíš mať akože, cvalajúcu infláciu, to je na 10%, stačí aj takáto vyššia a, a ten dlhový problém vyriešiš a potom, keď tá ekonomika rastie, keď akože opäť sa to normalizuje tá situácia, a, tak sa to vráti opäť do, do, nejakých, do nejakých normálnych stavov. Že? pekne to vidno na Rakúšania vydali storočný dlhopis pár dozadu, že to boli také podmienky na trhu. Všetci verili tomu príbehu, že už navždy tu mm. budú nízke ceny, inflácia si nepríde, godoty, mŕtvych, nevratí sa. Že Rakúsko urobil takú frajerinu, že vydalo storočné dlhopisy, čo sa akože nerobievalo, lebo už akože každý počítal, že tá inflácia bude vyššia. Na 100 rokov, hej. Na 100 rokov, uhum. že sú splatné za 100 rokov. Na tie storočné dlhopisy za posledné dva roky stratil 50% hodnoty. Hej. Čiže tí blázni... To na tí blázni, čo si to kúpili. A väčšinou sú to banky. Je, že banky, ktoré, to, uh, ktoré, majú na to tie novovytvorené peniaze. Že to je také, ako, že tie banky hrajú ako, takú ruletu. Tak akože bežný človek si to že, niečo, no, čo kam a, jeho a život. To je pekná ilustrace to, že, že ako tá inflácia funguje, že vlastne z toho štátneho dlhu 50% hodnoty je preč už za posledné dva roky. A toto môže, môže to teoreticky, teoreticky, pokračovať. To je ako návod. no, podľa mňa tomu rozumejú niektorí ľudia, ktorí akože majú v rukách tieto veci. A preto ja vravím, že, že to, že tie centrálne banky mm. akože ešte nereagujú alebo vyčkávajú, má svoje rácio v tom, že teda oni, vlast, oni sú zamestnanci štátu. Aj. že ono je jasné, že nezávislá centrálna banka tak, ale oni vnímajú to, že teda pre koho pracujú. To je konsolidovaný celok s tým štátom a oni optimalizujú akože celú tú funkciu. A jasné, že ani oni nechcú, aby sa euro rozpadalo, pretože taliani nevedia splácať svoje dlhy. Takže akože Draghi zapol tie kvantitatívne uvoľňovania aj preto, aby teda udržal financovanie toho talianska. Toho a to kvantitatívne uvoľňovanie ešte pokračuje? Či oni nerobia to je úplne vôbec nič? To je fascinujúce, ale v Európe Európska Centrálna banka ešte pokračuje v stimulácii rastu cien kvantitatívnym uvoľňovaním. A teraz, ako sa bavíme, ešte beží program kvantitatívneho uvoľňovania. A to znamená jaké máš, v akom čase? V desiatkách miliard. Akože už to nie sú stovky miliard, ale myslím si, že to 30 miliard. A teraz nedal by som za to ruku do ohňa, ale mm. ešte stále to beží. Čiže ešte, nie že nezačali dvíhať roky, oni ešte nedali nohu z plynu. že ešte stále majú tú nohu na, plynu, plyne. Takže takto by som to, by som to zavrel, že, že ono to nie je náhoda. A, a, lebo ten, akože, ten správca tých peňazí v podobe tej centrálnej banky takýmto spôsobom touto prekvapivou infláciou vytvára priestor pre ten štát ako v budúcnosti, aby ten dlh nebol, nebol taký dusivý a aby bol splatiteľný. Ale uvidíme, ako to dopadne, lebo ako som spomínal s tou mačkou, že, že dôležitá je tá psychológia ľudí a keď sa príliš dlho budú hrať s tým ohňom, mm -hmm. tak sa im môže stať, že to sa volá, že sa inflačné očakávania otrhnú to znamená, že tí ľudia sa splašia, prestanú veriť na zodpovednosť v tej centrálnej banke. Lebo podľa mňa momentálne stále veria, akože tie trhy, akože tí najdôležitejší, najbohatší hráči stále veria, že tá centrálna banka ten inflačný cieľ nevyhodila úplne z okna a že akože bude robiť veci potrebné, aj keď budú nepopulárne, aj keď pošle ekonomiku do recesie, ale že na konci dňa spraví to, čo treba na to, aby ako ten uh, rast cien stomila. Ale keď Tomuto prestanú veriť, keď Lagardeová ešte párkrát akože povie, že akože ešte počkáme, ešte počkáme, ešte počkáme, tak sa môžu otrhnúť tie inflačné očakávania a ľudia zapracujú toto nové očakávanie do tých cien. To znamená, že tam môže byť samoposilňujúca sa tendencia na ten rast cien. Lebo ty keď naozaj prestaneš veriť, že za 5 rokov tu bude 2% inflácia že nevieš, koľko tu ešte bude, 50 tak ty zrazu začneš sa úplne inak správať. že, že napríklad začneš predávať tie štátne dlhopisy a tým zvýšiš tie úroky bez ohľadu na to, čo robí Lagardeová. Totiž veľa ľudí tomu nerozumie, že oni si myslia, že, že Lagardeová totálne kontroluje tie úroky. Nie, že šťastí je to aj ten trh, že napríklad na tých slovenských štátnych dôpisoch, ale tam je už aj vplyv Putina samozrejme, za posledných pár mesiacov narastol ten úrok na 10-ročných dôpisoch o 1,5 A lagardovanie spravila nič, ona je stále na nule, ale ten trh už vzhľadom na neistotu. Tako, že, m -m, to Slovensko si požičiavalo. Áno, a tie investori za akých podmienok sú ochotní mm. ako požičiavať Slovensku? No teraz, už už si pýtajú že 1,5 A akože stále to je málo relatívne hey, pri sa, 8. To bolo prezentované, že pri 10% si inflácii je stále to je to, akože, mm -hmm. to smiešne, ale tam pekne vidno signál, ten môj môj point presne že, že môže prísť čas, že, že to nebudú mať akože úplne pod kontrolou uh, tie tí centrálni bankári ale že im to zoberú z rúk. Z ruky. ale nie je za tým aj taký, taký, akože ten pocit, a možno nie je nesprávny, že akože to, tie ekonomiky a teda tí ľudia, že to ustoja, že, že naozaj akože ten pocit toho strádania je uh, akože často subjektívny, že samozrejme je tu skupina ľudí akože zraniteľná, je, tý, akože slabšie sociálne vrstvy, ktorým asi treba pomôcť, ale že stále akože veľká časť tých ľudí, aj teraz sa ťažuje, že všetko rastie všetko sa zdražuje, ale ako keby na tej spotrebe to nebolo vidno ani v tej pandémii, A akože stále to ešte nevidno, že ako keby takým ľahším uskromnením že to vlastne väčšina ľudí alebo akože zvládne že to, že to proste nebude akože nutne viesť ale nejakým sociálnym rozumiem, rozdovem. rozumiem, že akože, samozrejme treba pomôcť tým sociálne. No, nie zvlášť. je na nich tlak Piem. ešte stále mm -hmm. z tohto dôvodu, že, lebo ono to funguje tak, že, že ten tlak prichádza od voličov, ide cez politiku a nakoniec sa prejaví aj na tých centrálnych bankárov. Že tí centrálni bankári samozrejme, že nedostávajú príkazy od politikov, ale vnímajú to prostredie a vedia, že odkiaľ pokiaľ aj. A momentálne máš pravdu, akurát to, to, ten raz však máme nízku nezamestnanosť, ceny akcií vysoko. Mm -hmm. že tie dobré časy, ekonomicky dobré časy, napriek tomu, že máme vojnu v Európe, čo je obrovská tragédia, ako po ľudí trpí, ekonomicky, akože v tom západnom svete, máme dobré časy jednoznačne. Že ja by som hovoril, že to je mania. Když sme boli takí bohatí. Hey, ale ja hovorím, že toto je argument, ten problém začať už riešiť teraz, lebo lebo oni tie časy sa pravdepodobne zhoršia. Mm. Že? Akože ja čakám, lebo po každej takejto inflácii, že keď stimuluješ tú ekonomiku tými novými peniazmi, príde akože nejaké vytrezvenie. To je ten, rakúska teória hospodárskeho cyklu, že ty keď ako pomiliš tých ľudí tými novými peniazmi, tak oni skôr či neskôr sa zobudia a majú z toho kocovinu a to je tá recesia. Čiže ja čakám, že tá recesia príde, aj... ešte ju nevidno v tých číslach, mm -hmm. ale ja čakám, že príde aj koncom roka alebo v budúci rok. No ale to bude najhoršia kombinácia, že keď oni budú mať dvíhať úroky a tlmiť infláciu tých zlých časoch, tak to si už neviem predstaviť. Aj. Čiže že, ja, by som, chcelo ja by som, to teraz ja by som tie dobré časy... Aby... Ja rozumiem tomu, že Lajkov, tie dobré časy môžu popliesť a mm -hmm. si povedia, a však, čo, však čo sa nič nedie, môžeme mať aj vyššiu infláciu. Ekonom by ale mal vedieť, že tá vyš, vyššia inflácia má reálne náklady, že ono tomu ľudia ešte to dnes nevidia. Ale momentálne tá inflácia ničí kupnú silu tých ľudí a tí ľudia sú chudobnejší, než si myslí. A to znamená, že budú menej spotrebovať, menej investovať. Mm -hmm. A tá, to ekonomické spomalenie už teraz sa tam ako začína diať. Že... A to nebude stačiť, myslíš? Že takéto prirodzené spomalenie, že nekúpim si teraz dom uh, alebo neviem, že odložím nejaké proste výdavky, neviem, nepoviem na dovolenku, neviem čo? Mohlo by. Že, že to, to, je, to je empirická otázka. A pred vojnou by som ti povedal, že až, možno, hej. Ale momentálne, ja, momentálne mám pocit, mm -hmm. že napriek tomu, že to není monetárna záležitosť, toto, čo sa deje odteraz, mm -hmm. už nebudú mať až tak pod kontrolou tí centrálni bankári. Ale to je ďalší dôvod, prečo by mali ešte skôr začať s tými opatreniami. Mm. Lebo majú tam zrazu zásadný faktor, ktorý vôbec nekontrolujú. Že tie ceny energii, ktoré im budú vstupovať do tých rôznych indexov a do tých cien, ktoré má pod palcom bohužiaľ momentálne niekto iný. Ale to je skôr argument preto, že, že povedzme začať ešte skôr, kým máme nízku nezamestnanosť, kým tí ľudia tým akože tým majú... Ľudia ešte vedia keď je tam, hej, je tam trošku, akože, mm. trošku priestor. Lebo ono naozaj ekonomické spomalenie väčšinou zo sebou prináša akože stagnáciu v tých cenách a to väčšina ekonomov je presvedčených, že nemôžeš mať naraz recesiu a infláciu. Ale tie ekonomia to sú väčšinou tí mladší a ktorí si nepamätajú tie 70. roky. Mm -hmm. A ja mám pocit, že dnes sa môžeme dožiť tej zaujímavej kombinácie, ktorú tu nikto nezažil a nikto si nevie predstaviť. A to je, že ti rastú ceny v obchodoch, rastie ti nezamestnanosť, klesajú akcie a klesajú nehnuteľnosti. A toto už sme raz zažili. A momentálne ono kedy sme to Prečo zražili? v 70. rokoch počas veľkej inflácie, ako už v Amerike mali presne uh -huh. túto kombináciu, že Volker vtedajší centrálny bankár americký musel základný úrok vyhnať na 20 na dva, základný úrok bol 20 ekonomík. Čím poslal tú ekonomiku do hlbokej recesie, farmári bankrotovali alebo boli zadlžení. Chceli na neho bol takmer spáchaný atentát, akože to uh -huh. nie sú srandovné veci, čo potom tí centrálni bankári musia v tom prostredí robiť. Zásadný rozdiel ale bol, že vtedy Spojené štáty americké mali dlh k HDP ja neviem, 40%, že rádovo nižšie, teraz majú 100%, cez 100%. Uh -huh. Čiže zo všetkých tých tlakov, ktoré pôsobili na toho centrálneho bankára vtedy, proti tomu, čo robil, čo boli racionálne kroky, tam chýbal tí politici. Tí politici povedali vtedy, kto tam bol prezident, ten Herec Regan tam bol, myslím, vtedy prezident povedal, <laughs> že, že, že rob, rob čo máš a akože mu pokryl chrbát, uh -huh. ale teraz tí politici ho nebudú kryť, lebo on pôjde po tých politikoch. A že on momentálne centrálni bankári tým, čo robia s úrokmi, majú potenciál meniť vlády, lebo majú potenciál poslať do reštrukturalizácie dlhu Taliansko alebo iné, iného člena, mm. člena, člena Európskej menovej únie. Čiže ja hovorím, ja neviem, či budeme mať stackvacu, ale toto by bol ten zlý, zlý scenár ktorý by, to je to najhoršie proste, kde tie teda, teda teda centrálne bankári to musia začať riešiť potom tú infláciu. Dobre, ale akože veľa hovoríme o takom, že akože je to nejaký signál. Že teraz čo by si ty ako keby na ich mieste robil, že začal to nejako pozvol nadvíhať alebo dať to nejak niekde na tú úroveň, ako to dali tie krajiny mimo ö, eura? Že je to, celé to nie je na úrovni tej inflácie, ale je to niekde tak v strede ten ich základný úrok. Ja by som ich job nebral, samozrejme. Hej. ja by by tam asi ani nechceli. Oni by ťa nevzali. A asi by ma nechceli. Po týchto svojich vyskúpeniach a, a knihách. A, myslím si, a newsletter že... zlepenia z dobrý život. A ja myslím si, tká, si že kar... nefiguruje to, to, do headhunterov. Trojský... Keď ma uvidíte v centrálnej banke, viete, že sa mi to podarilo trojský koň. No dobré, ale tak akože budrovať môžeš. <laughs> že, že, lebo je to taká, akože, taká hra, hra, signálov. Že oni keby vlastne teraz urobili niečo, tak vyšlo tým nejaký signál aj bežným ľuďom, podnikateľom, že tam napríklad mohlo by aj od tých podnikateľov akože zaznieť, že vlastne vy nám tu akože teda plášite ľudí, ktorí teraz si už teraz nič nekúpia. Akože... To bude zaznievať. Prestane to sa, sa stavať, prestane sa stavať, lebo... To ako... sa prestane. No, sa takto, že trh už od nich od niečo očakáva, že od americkej centrálnej banky, to, sú, to. si treba predstaviť, to sú tie dlhopisové trhy, to sú mm. tí, čo kupujú, to je jeden z najdôležitejších trhov, ak nie najdôležitejší, sú mm. tí... Inštitucionálni investori. Inštitucionálni investori plus akože bohatí individuáli, ktorí časť svojich úsporených dobrých skutkov sa Tým snažia, kde si, podiely v a sa kriteri. snažia kde si zaparkovať <laughs> ale často na tie úspory je dôležitejšia návratnosť ako ten ten úrok že oni chcú späť a hľadajú domček. No a to sú obrovské množstvo zdrojov, ktoré určujú potom ceny a určujú úroky a všetko. A tieto te nazývam trhmi, tieto trhy momentálne očakávajú napríklad od Fedu nejakú postupnosť, ja neviem koľko koľko zdvihnutí už tento rok, že oni už v tých dnešných cenách je to, čo ešte Pavel nespravil a nepovedal, že spraví, ale už sa tak čaká, že keď to Keď rozmýšľa podľa tohto modelu a naozaj mu záleží na tej inflácii, tak minimálne toto bude musieť spraviť, čiže už sa to zapracuje do dnešných, cien. Čiže keď chce Pavel predbehnúť tie trhy, tak musí spraviť niečo viac. Čiže je Pavel? Pavel? je šéf americkej centrálnej <laughs> banky. Čiže keď, keď, sa bavíme o tom, čo by som spravil na mieste Pavela, tak <laughs> asi by som predbehol to očakávanie. Že by som... Ale opäť, to má potenciál potopiť akciový trh to má potenciál zvýšiť náklady na financovanie dlhu Ameriky. To je samé zlé veci. To má pot mm. Už dnes, akože na hypotékach, Američania platia aj cez 5%, že, že úroky na hypotékach dramaticky rastú v Amerike ešte predtým, než Pavel začal roz rozprávať akože radikálne veci. V Európe, no minimálne by som vypol to kvantitatívne uvoľňovanie, mm. že to je akože to úplne to minimálne, čo sa dá spraviť plus akože načrtol nejakú, nejakú cestu toho úroku, ktorá, ktorá, ktorý sa poberie aspoň tým smerom k tej inflácii. A ono Lagardeva otočila, je, že, lebo kým v tom decembri šefka Európskej centrálnej banky, no. to vieš, a kým v de <laughs> decembri... Dece keby som až do tejto časti decembri. podcastu nevedela. V kto... decembri. Hovorila ešte, že, že v roku 2022 nehrozí zvyšovanie úrokov, nech sa die, čo sa tak, deje. To bola iná situácia. No, pred troma mesiacmi. No tak ale, myslím, geopoliticky, <laughs> áno. <laughs> Vzhľadom na to, že sú celkom dobrí platení ekonomovia, mm. tak akože to nebola až taká úplne iná situácia, ale... No ale teraz už akože pripúšťa, že teda zvážia čísla, neviem čo, tak ako ja by som asi zvyšoval rýchlejšie. No? Ja by som akože celkom by ma zaujímavá, ak taká tá debata toho, toho výboru... <laughs> akože prebieha, vieš? Podľa mňa boli výdesené. posledné čísla boli také, akože podľa mňa ich akože, trošku už vystrašili. Mm -hmm. Lebo v Nemecku máš takmer 8% infláciu. Že v Nemecku, čo je ako... V Nemecku. No, no, nemecko... no, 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 no jasné. Ten Celý nemecký príbeh bol, že oni nechceli to euro. A im bolo nanotené, akože sú tak, ako v, to, v starom zákone špekulujem, že širak. A sa tam stretol s Kolo, myslím ešte, alebo s kým, že urobil obchod, mm -hmm. že oni sa vzdajú marky a, a Francúzi podporia zjednotenie Nemecka, to ešte boli vtedy, vtedy, dávno, dávno. A to, to ale vlastne to, to, to nem, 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 Nemci boli proti tomu euru, ale akože, teória, ktorým, ktorou sa, sa im to predávalo, bolo, že, že euro bude nová marka. Hej. Že, že euro prebere na seba to inštit... inštitucionálne obmedzenie, tú nezávislosť Bundesbanky. Uh -huh. No ale postupne, ako prišla tá finančná kríza, a eurokriza tak, tak to sa odchádzali tí nemeckí zástupcovia ako pohoršení z tej uh, Európskej centrálnej banky. Posledný bol Weidmann, akože to bol posledný, akože Jastrap, uh -huh. a on odišiel, myslím, že minulý rok to bolo, že on už povedal, že teda už s nimi nič nechce mať. Odišiel spoločné... z nejakých orgánov. Uh -huh. No a to, to po, a už ešte počas tej Eurokrízy, tak tí Nemci hovorili, že to je vyháňanie ducha Bundesbanky z ECB a myslím, že sa im to podarilo. Že myslím, dnes, keď Nemci vidia medziročnú infláciu 8%, tak rozumejú, že nemajú Marku, ale majú taliansku líru, hej, alebo, mm, alebo francúzsky tak sa frank. tam všetky tie meny a, do toho ale, premiérky. podľa mňa, ale, ale v tej nemeckej spoločnosti podľa mňa nie je trpezlivosť s takýmto menovým usporiadaním. Čiže uh -huh. podľa mňa tam ten tlak, najmä z Nemecka na tú centrálnu banku, akože sa bude stupňovať. Akože od tých e, investorov institucionálnych? Ktorý ide je, cez je? nemeckých politických zástupcov. Vôbec ako nemecká verejnosť, keď si pozrieš Bild, a, tak teraz tam ako majú na obrázku Schnabel, to je tako zástupkynia nemecká, WCBčke uh -huh. a, a Lagardovu, že toto sú tie, ktoré na tom zarobili. Akože tam sa to tak bulvarizuje, ale to preto, že tam tá inflácia je akože predmetom a, No a, a Nemecko asi nemá debaty. ani taký dlh, nie? Ako, že u nich pre nich boli... tá téma toho dlhu asi nie no, no oni majú pocit, že oni si urobili domáce úlohy po tej finančnej kríze. kritériá možno by dodržali. A nie je len pocit, oni si robili tú úlohy, ale to súvisí trošku aj s cyklom, že, že, že kde sú tie krajiny v cykle, že to Španielsko, Jersko a tá periferia vôdzovke eurozóny. Oni mali dobre časy pred krízou, prišli a kríza splasli bubliny katastrofa mm -hmm. ešte stále sa z toho spamätávajú. Nemecko malo zlé časy pred krízou, že, že v Nemecku mali vyššie nezamestnanosť že v, než v Grécku v 2006. Akože Nemecko bol chorý muž Európy, sa prezýval do finančnej krízy a potom prišli ich dobré časy, tak jasné, že to je frárej na znižovať dlh, keď sa, ti, keď sa ti darí. A nie je až taká veľká. Čiže netreba ale, zabúdať aj na ten konflikt. Ale keď sa ti darí, hej, že tak, oni aj Slovensku sa využili. darilo a moc sme mm -hmm. teda toho nenaznižovali. Ešte Švedsko bolo také, čo čo znižovalo dlhé. že aj mali nižšiu infláciu, aj akože robili zodpovednejšiu fiskálnu politiku. No ale čo s tou infláciou teda? Ďa? čo teda? Akože čo jasne, idem konkrétne robiť. to dobudované, už máte dostávané. To, to nás celkom ako som si tak, som, si, ale nie, som si tak sadol, že keby som začal akože stávať no, o rok nezačali. alebo o dva neskôr, tak akože... my, my to už by sme konec. teraz určite nezačali, to to vieme. A máme to dokončené tak na 95%. Akože z hľadiska bývania úplne, ale také to nekonečné dorábanie, tak to je také celoživotné, ale ako normálne sme to teraz, že vieme bez toho žiť, <laughs> sme si povedali, že akože cítiš, ale tak možno aj akože asi aj kvôli tej vojne, že ja neriešim moc tie makro úvahy, ale Akože skôr taký prírodzený reflex, no akože nešla som si obnoviť pás, teda mám, platný pás a nekupovala som jedové tabletky ani nič podobné, ale... Sme s Jurom tu preberali. ale uh, akože taká tá reakcia, že teraz na chvíľku, že stop a také nejaké ešte zo pár takých väčších investícií, čo potrebujem robiť od toho domu, tak teraz ako keby nie sú, sú on hold, by som povedala. Hmm. Že bez trávnika chvíľu. Bez plotu sa... a trávnika chvíľu vydržíme. To je, to je pekný, pekná ilustrácia toho, hmm. toho hospodárskeho cyklu, že takto rozmýšľajú firmy v tej spoločnosti, že keď hmm. príde takýto že, šok, ako nekúpiš. neistota, alebo, alebo tá vyššia inflácia, alebo čo, tak ako rozmýšľa, že či je najlepšia doba, akože robí tie dlhodobé rozhodnutia hmm. a vlastne ich odkladaním tých dlhodobých rozhodnutí máš potenciál zarobiť, lebo keď robíš zlé dlhodobé rozhodnutie, príliš optimistické, mm -hmm. tak ťa to bude veľmi veľa stať a boliť, lebo tie investície sú väčšinou akože frontloady. To znamená, že na začiatku to musíš vyplatiť a už si dedikovaná na 10 rokov. A toto je presne ten efekt tej preto to prichádza recesia, že ty. Firmy domácnosti si to zrazu spočítajú a zistia, že my sme chudobnejší, než sme si mysleli, lebo inflácia je 10%, nie 2%, ako nám Centrálna banka slúbila. Čiže my musíme si šetriť a my musíme odkladať tie investície hey. a možno tá, to prostredie nebude také fajn a optimistické, ako bolo doteraz a, a celá tá spoločnosť sa prenastaví. To trvá väčšinou tých 6 mesiacov až rok a potom sa uh -huh. znova ako vrácaš k nejakému uh, rastu, lebo možno to nedopadlo až tak zle. A znova, niekedy investovať treba začať, že sa to ako keby vrácia. Aj. Ono, akože zaujímavé na tým, tak, že čo tie dva roky posledné spôsobili, lebo akože my sme prirodzene, dobre, tak stávali sme ten dom, ale akože v iných veciach sme ako keby prirodzene šetrili v takých tých bežných výdavkoch alebo z že si ani nemohla ísť. No aj. áno, áno, takže tak sme nechodili jesť von na kultúru, do zahraničia, neviem čo, akože... A našťastie sme patrili do tej skupiny, ktorá mala proste príjem, že sme mohli robiť z domu. Tak akože z tohto pohľadu by sa to zdalo, že akože teraz by sa dalo rozšupnúť, ale akože nemá, nie je to tak. Ale nemá tak teraz sa že ideš teraz. do potravín. Akože normálne to proste vidíš na službách, akože už to vidíš, že tí, také tie malé služby, tak tie nemôžu čakať všaké je, kaderníčky, neviem, akože v potravinách to vidíš akože okamžite. Že už, je, tá, už sa to teda späť podľa mňa nevráti ani keby začalo byť lepšie. To je zaujímavá otázka. Akože určite to, že preto som sa smial, to si možno ešte pamätáte, alebo si pustíte nejaký starší podcast, som sa smial z toho, ako to bolo nalepkované, akože prechodné, alebo dočasné, mm -hmm. že tranzitory. že to bolo to je úplne zjavné, že tak takýto jav nemôže byť pár mesačný, lebo tí ľudia sa im to stane. To trvá, sa im posledná. to stane, oni to spravia niekomu inému, uh -huh. čiže tá vlna musí prebehnúť to spoločnosť. Uh -huh. To nie je na tri mesiace nikdy. Hej. Zaujímavé je ale, ako dlho to bude trvať. Že či to je na dva roky, na 5 rokov, alebo na 10. Že či to je, keď sa pozrieš na ten vývoj za posledných 20-30 rokov a na tie dlhopisy, ktoré akože odrážajú tú cenovú infláciu, lebo tie výnosy ako by mali nejak zodpovedať v dlhodobom horizonte tej inflácie, tak my ideme dole. Hej, že naozaj to bol príbeh klesajúcich úrokov na dlhopisoch a čoraz pomalšieho rastu cien. A toto podľa mňa je momentálne pre mňa ako ekonóma najzaujímavejšie, že či zažívame zmenu tohto dlhodobého trendu. Aj, že či sa to zlomilo a vraciame sa ako k tej vyššej inflácii. Uh -huh. A ja mám tendenciu si myslieť, že hej, lebo časť toho efektu toho, tých klesajúcich úrokov a pomalého rastu cien bola podľa mňa spôsobená tými obrovskými obrovským rastom produktivity z globalizácie, zo zapojenia Číny do, akože do tej uh -huh. svetovej ekonomiky. Že to, tie lacné čínske hračky, ako vulgárne povedané, a stiahovali tie ceny, ktoré my považujeme za ten spotrebný kôš a vytvárali, vytvárali tú ilúziu toho, že tie nové peniaze ne nedvíhajú ceny. Aj lebo oni dvíhali nehnuteľnosti akcií niektorých iných ako aktív, ale v tom potrebnom koši, to kde sme mali či... akože tú globalizáciu, tú produktivitu tých toho 100 miliónov ľudí, ktorí sa zapojili do toho svetového obchodu, tam sme to nevideli. A teraz mám pocit, že ako nie som príliš optimistický momentálne, bohužiaľ, že tá globalizácia a tie zisky z produktivity budú mať skôr akože opačnú tendenciu, že keď nejakým spôsobom budú ovplyvňovať ten náš život, tak skôr opačne, že že teraz je ťažšie kúpiť veci z papier na moje knižky z Ruska napríklad, aj to sa už nedá. Čiže všetky také také drobné popretrhanie týchto ako spolupráci tých ľudí naprieč tými hranicami a tie budú viesť skôr naopak, že akože budú prispiať k rastu tých cien, že už to nebude asi až také lacné. No ja mám... Zavým, globálny obchod, to sa momentálne sa to asi úplne preusporiada, akože aj z tých e, geopolitických dôvodov. Ale nemáš taký pocit, že akože, možno sme mali akože v tom <laughs> spotrebnom koži, akože vďaka tým produktom pocit, že si môžeš dovoliť strašne veľa. Ale podľa mňa, akože také, že to vychádza, že také tie naozaj kvalitné veci akože vždy mali tú hodnotu ako keby vyššiu, že sme akože mali lepší dosah k tým možno aj menej kvalitným, akože lacnejším a takýmto, a že to dávalo taký pocit, že si môžeš veľa dovoliť, ale podľa mňa tie akože skutočne kvalitné veci... akože to sa viem, až čo, tak nezmení. Viem, čo myslíš? Vieš vieš, že... a, a súhlasím s tebou, ale trošku s takou, s takou korekciou, že, že áno, že ty keď si si kupovala nejakú kvalitnú vec, ona vždy tak... stála veľa. Ona stála veľa a potom stála skoro rovnako veľa, možno trošinku menej, ale, trošinku, ale to je, že rozdiel percentuálne. Ale ten, to, čo to, to, lacné čínske hračky, čo som povedal, že, že čo priniesla tá globalizácia a tá akože, nízko kvalifikovaná pracovná sila, ktorá dostala zahraničný kapitál a mohla produkovať, je, že sa, že sa rozvetvil ten produkt, že ty si nemala len ten jeden kvalitný produkt, ale zrazu máš vrtačky, že máš fakt kvalitnú vrtačku, ktorá stojí podobne jak stála kedysi, mm -hmm. že stojí relatívne veľa, ale máš 30 iných vŕtačiek na tej škále od, od šunt, ktorý vyzerá ako vŕtačka, <laughs> je to vlastne kladivo, ktorou, ktorým zabíjaš ten klient, lebo to nefunguje na začiatku až je, niektorí hovoria, že sú tam tie kurvítka. Ale tá, lebo ten rozvoj trhu není len v tom, že máš kvalitnejšie a lacnejšie veci. Že to sú dva základné mm. charakteristiky. Kvalita cena, v tom sa súťaží. Ale aj v tom, že v tej Výber. rozvrstvení, mm. že ty zrazu ťa zaujíma aj ten relatívne chudobný klient, ktorý žije uh, v regióne na Slovensku a má priemernú mzdu 800 eur, tak mu vieš dodať tú imitáciu tej vrtačky, lebo jemu na niektoré tie použitie ako stačí nie až tak kvalitná, ktorú použije trikrát, rozpadne sa na 5 krát, ale je, že není tá cena pre neho prohibitívna, či si ju kúpiť. Mm -hmm a preto mnoho ľudí frfleje na ten kapitalizmus, však aj, šunka už je vodová, tak no lebo si kupuješ šunku, ktorá nie je šunka, keby si chcel, lebo si šetriť na zlom mieste no, a, a, si kupuješ niečo, čo používa no, slovo šunka, imituje že, šunku a, a dáva ti dojem, je strašne to veľa, proste odpad, akože vieš, že, že, potom že to vlastne ako keby sme sa zaplavili takýmito, takýmito vecami. A... to som nevedel, že sa tu no. zvrtneme ako až od inflácie e až do de ale, ale, ale môžeme, môžeme sa na to vrhnúť, môžeme sa na to vrhnúť. K tomuto len, že to je samozrejme naša zodpovednosť, že mm. že me, ja sa musím smiať, keď sa niekto stiažuje, že, že je príliš veľa vecí a tak tak však ty si ich nemusíš kúpiť, ty ich nemusíš potrebovať, nemusíš nemusíš plýtvať, že je to na každom rozhodnutí, lebo ten trh Trh nie je náboženstvo, trh nie je a, nejaká morálna entita. Nie trch, zákon. Trh je mechanizmus najefektívnejšieho poskytovania ľuďom to, čo ľudia chcú. Trh sa nepýta, že či si dobrý, či si zlý, či chceš dobre, či se zle. To vždy, bohužiaľ, ostáva na tých ľuďoch. Čiže, a to áno, je problém, že sa sa Správajme sa zodpovedne, ale na to by mali byť akože morálne autority, vzory, hrdinovia, neviem čo. Ale nie je to, že teda mne pani predávačka v obchode zakáže si kúpiť toto, lebo, lebo však toho je príliš veľa. Čiže tí ľudia áno, by mali robiť rozumné voľby, mali by rozmýšľať, že to, čo kupujem, ovplyvňuje svet okolo mňa. Mm. Že mám po snažiť sa poznať tie príbehy za tými produktami a ro rozmýšľať, ale zase treba udenúť, že my sme sa dostali z extrémne chudobného stavu. Do, za tých 30 rokov my sme prešli strašne veľa. Ja viem, že na Slovensku to nie je populárny príbeh, ale naozaj sme zbohatli a vďaka Bohu už dnes máme ten luxus sa rozhodovať, že teda ma, aký je príbeh tohto produktu, chcem si to kúpiť, nechcem si to kúpiť. Hmm. A netreba zabúdať zase, že veľa ľudí ešte, ešte ten luxus nemá, akože musia ísť čo som túto hánlivo rozprával, že napríklad tá náhrada, vŕta, no nikto nemá na tú kvalitnú vrtačku, tak si kúpi takú, na akú má a a, a, teda je to to najlepšie, čo môžete no, spraviť. Ja som no. sa vlastne tak aj dostala akože k tejto téme, že nechcem to úplne svičnúť, ale že ty, ak si sa pýtala, že, že, či už akože, ja na to nejako reagujem, alebo že, že aké budú, aká bude tá reakcia na tú infláciu v tej osobnej rovine, tak mm -hmm. ako áno, nehovorím o ľuďoch, ktorí ako naozaj ich to vrhne do existenčných problémov a akože ja fakt si myslím, že treba týchto ľudí identifikovať a cieľením pomôcť, a akože to neviem, či sa zhodneme, ale to si myslím. Ale ako keby za seba osobne, alebo čem za našu rodinu, že stále pf, mám to privilegium, že žijem proste akože v takej skupine a takým spôsobom, že pre mňa je tá situácia zatiaľ, teda ak sa nestane akože fakt niečo dramatické, akože riešiteľná na úrovni, že si proste prehážem tie priority a ako keby vzdám sa časti toho luxusu, lebo stále si myslím, že že akože veľa tých vecí je naozaj akože luxusom. Hmm. Čo, a to teda nepatríme do <laughs> oligarchickej skupiny, ale akože naozaj, že sú to veci, ktoré proste buď máme radi, alebo to a že si ich dovolíme menej, alebo naopak, akože nebudeme kupovať kopusov marína, že akože prirodzene sa dostaneme do nejakej takej, že kupovať kvalitné veci menej často. Ale to je, to sme, my sme anekdoty, vieš. A, že tá spoločnosť ako taká, že, je to jasný, že tá masa, mňa. väčšina bohužiaľ nie je v takej situácii, že, že ve, väčšina ľudí akože nemá voľné prostriedky, že dokud sa nesporí, že z toho pravidelného mesačného mm. príjmu, čiže minú to, čo dostali. A u nich, ako keby tá inflácia to urobí automaticky. To že je akože oni, obabící, ich, sa, ich sa nebude pýtať. Oni, ten človek si dnes kúpi o 10% menej, než si kúpil minulý rok. On sa môže akurát rozhodnúť, že čo? Že čo, čo mm -hmm. si nekúpi. Že nemá možnosť, ako keby úplne, že teda ja usporím si menej, on sa rozhodne, čo, čo si nekúpi a tam sú že akože, to je ťažší život potom. A, ale No hey, ja, ale to sa nikdo, čas to sa, ľudí môže to sa, urobiť to rozhodnutie to, sa to sa, sa nikto nebude pýtať. To sa osobnej... proste teraz teraz stalo hey, a to hey. bude presne ten efekt, že že, že ľudia zrazu začnú začnú obmedzovať spotrebu na tých ako hraničných veciach. Je presne tí nazvia sú v úvodzovkách, mm -hmm. ale to, čo chceš menej, to si kúpiš menej. Čiže my uvidíme naozaj, že ceny v niektorých tých oblastiach začnú raz menej alebo dokonca klesať. A to budú presne tie oblasti, ktoré ľudia nepovažujú za kľúčové, mm -hmm. a ktoré z ktorých sa mô môžu vzdať, keď teda im je to nanútené tým klesajúcim reálnym príjmom, Lebo Ľuďom rastli platy, ale nie každému narastol za 10, o 10% za Jasne. posledný rok. A čiže akože reálne tí ľudia, alebo niekto opäť, že ten dlh nezanikol. Toto, čo mm -hmm. som rozprával, že ten štát je rád, že mu klesá, ten dlh on nezanikol. Toho platia tí ľudia, ktorí teraz budú obmedzovať spotrebu. No, ešte, ešte mám možno takú jednu otázku. A teda neviem, že či ty úplne si správny adept na toto, lebo si to svoj portfólio... Odpoviem každú. No. <laughs> Meneže, že inak, ale že asi veľa ľudí, tak ako ja, má proste množstvo takých všakých dlhodobých, strednodobých Akcie. produktov. No, tak akože nejak... Máš nejaké? Predaj rakúske dlhopisy. Storočné. <laughs> tak ja neviem, či, či ich mám, ale Do, tak sa... už... <laughs> v nejakom balíku, či sú to, ja nemôžem vedieť. Toto nie ináč, aby tu niekto, ma, ma, niekto nezačal žalovať, sú to nejaké z Rakúska príde nota. Nájde, toto, to... nie sú finančné odporúčania. nič, nebol, My musíme povedané, prestať menovať krajiny podkása. ľudí. A tak. Ale, nie, ale že myslím sa ako, že dobre, ty, ty sa hráš s tými akože si taký človek, čo proste sa nehrá s akciami a s vecami, ale má ako keby nejaké štandardné rozložené to svoje portfólio, tak teraz akože aj nejaké sporenia, aj nejaké investičné, ale že produkty, lebo mm. teda napriek tomu, že účinkujem v tomto podcaste, tak k niektorým veciam som sa tu neodhodlala, lebo si by už povedal, že som na ne stará. <hým <hým> to to bol taký diel. <hým> ale že, že vlastne, že či byť nejako ako keby znepokojený pri tých dlhodobých veciach. Mm. Akože, alebo takých tých produktoch, že či sa akože Hlavne sa nesplašiť. Asi, no, to, to som Hlavne asi potrebovala, nesplašiť. toto uistenie. Že... Ono... Ja sa to snažím rozprávať, kade kad A Ono to je potom nuda, lebo každý čaká, že akú akciu ma kúpiť a čo má predať. Aktuálne, tipy, ale Aha, aktuálne te, typy. Aktuálne typy nám dávajú večnou, Elon Musk a tak. Alebo na Discorte, alebo na Telegram v skupine prihlasa a dostaneš najlepšie typy. Podľa mňa to nefunguje. Akože, podľa mňa je to ťažké. Vie to robiť možno pár ľudí. a Či ja vám nemôžem dávať aktuálne typy, aj keby som chcel, lebo podľa mňa ich nemám dobré, ale ja v tom mojom prístupe pre obyčajných ľudí, ktorí sa tomu profesionálne nevenujú, nevenujú to, toľko času, akože ich nabadám k tej diverzifikácii, to znamená, že máš aj tú nehnuteľnosť, máš aj tie akcie, máš aj to zlato. Dúfam, že už máš aj ďal. No a... Ma... Tri nehovať, <totipravene> to, to budem musieť. Ale nemám ich doma. <laughs> Zoologické zá. Ale akože, pod... ale akože stále, stále to berieme skr... presne tak, ako takú skôr takú anekdotickú vec v našej rodine, ale... ale... To pa, aby ten karpiš nehučal. Tak, sme si, je. tak si kúpili. No ale inoč, už mi menej ľudí hovorí, že 25% zlata v portfóliu je veľa. Ale... čiže keď, máš, keď to máš diversifikované, tak práve zmyslom tej diversifikácie je, aby si nemusela čítať noviny a každý deň rozmýšľať, čo teraz mám spraviť Hej. s mojim majetkom, lebo proste zavraž oči, že si svoj život tak, ako a chceš, čakáš. A len čakáš, len to mm. vysedíš, Lebo ako môžeš teraz splašenie, ja si myslím, že akcie, americké akcie sú drahé, že to je bublina, že tam bude korekcia. Mm -hmm. Ale keď ty máš naozaj ten dlhodobý prístup, že postupne tam spojíš, dolárko te veríš, tak ty si povieš let's go, akože poďme, mm -hmm. dajte mi bublinu, dajte mi splastnutú bublinu, nakúpim lacnejšie. A keď to vysedíš za tých 30-40 rokov, tak práve nebudeme to dobre dopadne. Čiže nie, akože nemám... Samozrejme, keď niek niekto nemá napríklad žiadne zlato, tak ako by som už uvažoval, že teda niečo... Teraz je, dry, niečo je, je, ale ono bude lacnejšie zase raz. Ako pred rokom... Mm -hmm mi písalo ich z ľudí, lebo som vydal tú knižku ako na zlato a potom to zlato trošku kleslo a každý mi písal, vidíš, mm. že to je jaká sprostosť to zlato. A ja som vtedy točil video, že teda akože ja nechcem nakupovať, akože keď je najdražšie, ja chcem nakupovať z keď aj ja v obchode nakupujem, keď majú lacný cukor, tak akože keď je lacné zlato, to no. je dobre, nie? Tak ako čo mi tu rozprávate? No a, ale nie, ako ľudia sú takí, že najviac ľudí, ako čo som počul, že išlo kúpiť teraz, aj, že teda, keď Putin akože prestal kempovať za hranicou, čo nie je ten dobrý čas, hej, že akože, čiže, Robí tak, ale to, keď nemali a majú voľné Nejaké, prísť, viedky, Nejaké, tak... akože, hej, nejaké no. by mali mať. Čiže na čo si treba dať pozor, určite je ten dlh. Hej. Lebo všetko, čo som tu povedal, by malo viesť tomu, že teda tie úroky ne, už rastú. Akýkoľvek dlh. Akýkoľvek dlh, keď ma niekto dlh platí na tom úrok. A ten úrok je potenciálne akože niečo, čo mu môže ubližiť, ak bude rádiť rýchlejšie, než čakal. Čiže to je, akože fixujte, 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 to už hovorím asi tiež pol roka kým sa ešte dá a to je akože tam je tá zraniteľnosť, že to by si človek mal ošefovať, lebo teraz je ten čas a ono sa to zavrie, lebo už teraz rastú tie úroky, budú ďalej asi rásť a to môže využiť, akože to je taká aktuálna vec, ale že by som robil nejaké veľké presuny ako v tých majetkoch. No nie, keď ste diverzifikovaní, tak ako už len čakať a hlavne, čakať a dúfať, že, Laroco, a tak dúfať, že, že, sa nezbláznia tí ľudia okolo. Je, že akože pred niektorými vecami vás samozrejme ten majetok nemá šancu ochraniť, ale na to je dobrý ten majetok, že akože pred veľa inými vecami aj hej. No, čže, čiže, nie, nemám nejaké ako, uh, horúce typy. Čo da. ešte počúvam od ľudí teraz je tá tendencia, že, že majú teda na účte viac peňazí, než si myslí, že by my mali mať čo pri 10% tak inflácii, pri, pri 10% <laughs> inflácii viem, že ich to boli a kopa z nich má, ako, má pocit, že teraz niečo s tým musí spraviť. Jej. Že nemá ten kľud, že nevie odpísať, že dobre, už som tomu štátu dal tých 10% a ja s tým už nič nespravím. Teraz len preto, že som mu dal 10%, nekúpim drahú sprostosť, aby som sa schoval z toho bankového okay. účtu. Jej. Toto ešte môže byť chyba, že, že to je ale to sa na o nejakej fakt veľkej sume, hej? nie o nejakej rezerve, čo potrebuješ... No, mám na určite 200 tisíc, čo mám ľudia, Čo si mám také si obrovské si... sumy na tak, bežných účtoch? Neviem, parých pa, pár je, parých je. Čiže toto ešte môže byť chyba, že tam sa treba uvedomiť, že že rástúce úroky ako keby nemusia pomôcť ani tým iným investičným aktívam. A čiže treba byť opatrný, že keď, keď niečo má význam, ako nejaká investícia ísť do toho, ale nie len preto, že tam teda mám peniaze a niečo s nimi musím spraviť. Tak, budem, ako si povedal, že takto musíme vysedieť, tak budem čakať. Pome to vysedieť, no. Hej, hej. Tak a počkaj, dorobíme ten plot. A ja mám ešte dokončovačky. Buda, vonku, neviem čo, ale tak už ako, už je to skoro hotové. No Aďa, dobrý život. Dobrý život? ale tak sa snažím, no. Dobrú pesničku ste nahrali. Ty si mi to poslala. Uh -huh, a tak strašne je paradná. Tak to bolo také, že my každý si uh, tú dobu asi rieši inak, že... Uh, tak niekto to znáša lepšie, niekto horšie. A teda musí si človek asi nájsť nejaký, nejaký terapeutický prostriedok, aby sa z toho neziašil. Tak my speváci to máme, takže sa z toho vyspievame. Tak sme nahrali takú, ktorú sme pôvodne nezamýšľali, ako, neviem, na podporu Ukrajiny. A tak, ale to je taká slovenská ľudová upravená, tak môžeme tam dať linku. Neviem, mm, dáme, mám. dáme, dáme do popisu. Ale vlastne, keď sme ju cvičili, tak, a sa to udialo, tak nám zrazu tak došlo, že ten text je akože emocionálne, že je to proste akože úplne na túto situáciu. Tak to bolo aj také ťažké, ale sme sa vlastne akože z toho vyspievali a z tých reakcií aj tak máme taký pocit, že veľa ľudí to tak cíti. Tak, no, tak sa tak snažím si to nejako spracovať. A to sa tak rýchlo dá? Že či, či to ste našli tú pieseň vodnú nacvičili ju, že to je nie, také... Nie, my sme pr... si, to, to, nám zložila taká slovenská skalateľka Maria Jašurdová, to neviem, hmm. či to je publiku bude úplne zaujímať, ale je to úžasná talentovaná dáma. A vlastne nám upravila pre naše všetčlené zoskupenie takú ľudovku dávno. Hmm. A my sme ju začali cvičiť ešte ako bežnú ľudovku. A potom sa to udialo e, toho 24. februára a zrazu potom, keď sme uspievali, tak už, už vlastne nevieme spievať inak, lebo proste sa už tam spieva o odlúčení dvoch ľudí a predtým to bola akože smutná ľubostná pieseň a zrazu je to akože úplne iný kontext to dostalo tak tak akože už to nevieme spievať s iným pocitom hmm. a hovorím tak sa tých reakcií sa tak zdá že že to no, tak No cítim, ale predtým no. si ešte urobila interpretáciu tej, tej polskej pesničky. Áno. To, už, to už bolo dávno. No a to som mal na húpe asi stokrát som ju lebo sa mi strašne páčila. Tak to ale ten je, film také. som si ešte nepozeral, lebo potom vypukla tá vojna a my povedal, som si vravel, že tak teraz je ja nechcem pozerať. Nie. Ano, pozerať... Tak prerobili sme ešte inú pesničku z polského filmu Studená vojna, ale on, to, to nie je taký úplne typický vojnový. Čiže môžem si ho dať aj? Môžeš si ho dať, je čierno biely a pred pár rokmi získal cenu najlepší európsky film. Mm. Neviem, či ho niekde nájdeš, ak to niekto vie niekde <laughs> zohnať, lebo nemyslím nájdem si, že je na tých bežných streamovacích že či, službách, ako ale sa je... sa toho bať, že akože ešte viac temná z toho na mňa výpadne. Nie je to taký, akože neukazuje tú vojnu takú, aká teraz prebieha, ukazuje taký dlhý príbeh takej osobnej studenej vojny, ale akože na pozadí taký hlavne e, e, v Polsko v čase no vlastne akože existencie sovietského zväzu, takže akože je to v čase tej studenej vojny normálnej a taký, akože je to veľmi zaujímavé. Tak to odporúčam ako kultúrny typ. Mm -hmm. Studená vojna, polský film spred pár rokov. A tam si solo spievala, ako no. že akože skrytá v tých rôznych iných hlasoch. Bože, tak to teraz po tomto podcaste už neviem, <laughs> <laughs> aké zážitky budem mať s tvojimi posluchačmi. Áno, ale na tom je zabavné, že tým, že spievam celý život vlastne v zbore, tak ma tam nespozdali ani vlastní rodičia. No, <laughs> že okay. vlastne nevedia úplne celkom, že ako zniem. No Tak to bolo také... Linkneme aj to do popisu. Tak si dajte také dve smutné pesničky. No ako neviem, tak nás to tak ťahá k takému smutnému. A ešte ja som mala taký, že sme pomohli jednej ukrajinskej študentke a to bol že pre nás teda veľký zážitok asi. To nás tak zmenilo. Už u nás nebýva, ale sme stále vlastne v kontakte, že chodíme každý týždeň akože niečo vymyslíme spolu, nejaké mm -hmm. kultúrne, ale vlastne ako, tak, mali sme také šťastie, že k nám prišla úžasná vzdelaná osoba Víka, čo študuje proste biotechnológie, takže za našej malej pomoci si našla proste úžasnú prácu vo výskume. Zároveň chodí do školy tu na univerzitu, že proste je to taký ako keby na pozadí toho, tej, tej tragédie tak ako keby vlastne úspešný príbeh. A, ale akože ten kontakt s ňou, tak je to také, akože je to, je to veľmi silné, že vlastne, že akože cez ňu vieme, čo sa tam proste naozaj deje. Stále tam má rodičov, tak je to... Akože, ale celé to, ako k nám prišla, ako úplne akože neznámy človek, chvíľu s nami žila a proste aký vzťah tam vznikol, tak je to akože veľmi, myslím, že nás to zmenilo, akože nielen ju, ale akože aj nás. Takže to ja tak ako, nie že to odporúčam, ale akože, ak nad tým niekto rozmýšľa nad takouto pomocou, tak ja si myslím, že to akože vie to pomôcť aj nám akože to prežiť, že potom aj, my sme si tak hovorili, že či vlastne je správne, že žijeme akože normálne, že je taký otázka, že ideme na koncert, alebo že či je to správne. A potom si tak povieš, že keď sa akože my z toho zjašíme, tak im nebudeme schopní vlastne pomôcť. Takže... A potom aj ju sme vzali na koncert. Akože vidíš stále, že ona proste tiež to rieši a stále je v kontakte s tou rodinou, čo tam má. Ale že si človek asi musí nájsť normálne. Tak si to prikázať, že teraz sa dve hodiny tomu nevenujem. Mm. A skúsim žiť, aby som akože vôbec bola schopná nejak pomáhať ďalej, že že akože, no, mi to nepovedal nejaké hrdinstvo alebo tak, akože bolo to taká obojstranné, akože obohacujúca skúsenosť. Aspoň niečo má pozitívne tieto veci, nie? Že, že akože ano, takéto až, pozitívne, až pozitívne to... ľudské príbehy, že ako ľudia pomáhajú hej, hej. ľuďom. A... a akože ono, podľa mňa ešte akože sa veľa dozvieme, čo nás <laughs> asi aj bude šokovať, aj nás to proste zrazí dole. A akože musíme nájsť z toho nejakú cestu, no buď sa z vyspievame, alebo proste budeme pomáhať. To je A zaujímavý jau, že tým, že to ľudia dnes môžu tak sledovať, že no. to naozaj prežívajú spolu s tými Ukrajincami, ale nemajú ako keby ten, uh, ten ventil, že nedá sa to nejak akože vyriešiť no. nejakou aktivitou, alebo že nemá to koniec. Že že ten človek, ktorý prežíva nejaký traumatický zážitok, ako ten tak ako uteká, bije sa, neviem čo, ano, ale že... tu chýba tá akcia. Aj, a, čiže ne, nemáš čo robiť. Čiže... No. Ľudia idú na námestie napríklad, ale že je to také, taký, taký nový fenomén, mi to príde trochu. Hmm. A tak už myslím, že aj psychológovia to tu už to aj pomenovali a že, proste, že tá pozícia toho svetka nejakej takejto tragickej veci, alebo vidíš, vidíš nejakú nepravosť, násilie a vlastne si svedok toho a nemáš čo urobiť je ako keby rovnako traumatizujúca alebo porovnateľne. Takže, ako. Takže ja, ja nechom, že tak, čo ma to tak naučilo, že musíš sa vedome akože hľadať fakt nejaký ventil mm. alebo niečo. A aj, aj, spôsob, ako to zvládnuť, je aj, že proste urobíš, pomôžeš, veľa ľudí ide do terénu a ja tomu akože úplne rozumiem, že proste musíme. A bola to aj taká zaujímavá skúsenosť, že ona je mladá a asi nejak sa stretla s mojim malým synom hovorili všetkými troma jazykmi dostupnými a vlastne to porozumenie akože tam nastalo na takej základnej úrovni, že to bolo neuveriteľné ich sledovať, mm. jak sa ako keby spolu dorozumievali a tak v podstate bez, bez, bez pomoci. Takže že myslím, že aj pre tie deti, akože už proste majú spolužiakov teraz v škole, že je dobré, keď si to zažijú. Že sa Ich to zmení, akože fakt ich to zmení. Takže tak sme tak skončili. Trošku lepšieho života nakoniec, to No a ty ako? Už si ukončil svoju zimnú sezónu. Ja keď vidím na tom Instagrame, jak ty každý deň ideš na ten chopok. Ešte ťa to baví? Ešte ma to baví, no. Stokrát a vždy iné ešte ne, úplne neskončila, musím povedať, že ono sa to natiahne mm. a teraz neviem, koľko vydrží ten sneh, ale akože ešte v maja asi budem chodiť, ale bola to výborná sezóna. No. Akože z tejto stránky, keď akože abstrahujem od toho prostredia hey. a že čo sa deje, tak ako z tejto stránky určite ja kopu som si užil. A ešte ťa čaká výzva, neviem, či to tu môžeme prezradiť. <dík> to ani nehovor, myslíš teraz viedeň? Alebo... Myslím Viedenský. Tam zvážujem, že či pôjdem do toho ešte, ináč sa musím priznať, lebo nejak ma koleno pobolieva, lebo som sa moc sústredil na, na tej Alpy a som za beh. To sú a také výhovorky. to, <dík> to aby, aby, to rozumeli asi ja poslucháči, že mal si spôvne viedeňský maratón. Hej potom to už len aha, ty si hneď po, Ja od začiatku pomaraton. To som na maratón som príliš ťažký, to zase akože viem o sebe, ale som si mm. viedeň mám rád, vo tam som, boli teraz. som žil, tak som si to chcel, tu sme tam prebehnúť takýmto spôsobom, ale to ešte by som zvážoval. No, ale toto sa skôr hodí aj do nášho iného podcastu, ktorý sa hovorí <laughs> von Konkurenčný podcast. Takže z toho ja, Sporňacky. z toho, to, to ja mám ísť von. <laughs> <laughs> že so mnou mal o kultúre a nemám ťa s týmto. <laughs> ale nie, nie, môžeme rozobrať. V prípade, keď teda to našli dám ten pomarant, to sme tu viedenie. Myslela som, z že to ako, že ťa ukážem v vním... svetle a teraz mi tu povieš, že mohli tak, to, tak to nemali sme to pripravené. No dobre, už sme aj tak, ešte, ešte, ešte baterky fungujú, aj ste tej karty nahrávajú, už ale... Už všetci poupratovali celý byt. <laughs> veľa zaujímavých zvrtov <laughs> a otoček bolo v tomto podcaste. Ale tak... Dlho niekedy, sme sa nevideli, niekedy, museli niekedy, sme Niekedy na budúce môžeme pokračovať. <laughs> Zatiaľ sa majte pekne, ahoj. Ahojte.